V dnešním podcastu bych ráda přivítala Haničku Doupovcovou a Báru Sakomán. Holky, vítejte. Ahoj. Ahoj. Tak, dneska máme takový hodně zajímavý příběh, který nám představí Hanka, teda vlastně Hanka a Bára mají mezi sebou tady takovou nějakou spojitost a mě zajímá, jak vlastně Hanka se dozvěděla o Báře a kam to všechno jako vede, o čem to vlastně dneska tady bude. Takže Hanko, pojď nám povědět tvoji cestu k Báře a trošku nás naveď tady k tomu tématu dnešnímu. Takže mě tam teď napadla spojitost zase hned trochu spirituální, že mě k Báře zavedl můj vlastní koník, což by jako mohla říct, ale ve skutečnosti to bylo tak, že vlastně ono to šlo přes toho koníka, protože Báru mi doporučila momentálně jedna slečna, která si všimla na Facebooku nějakého letáku, který Bára tam sdílela, a respektive ho sdílela ještě jedna kolegyně, která o Báře asi ví. A ten leták mě zaujal, protože myslím si, že Bára sdílí zajímavé téma, se kterým jsem se ještě nesetkala a měla jsem možnost nahlédnout do toho téma prostřednictvím webináře. No a myslím si, že by Bára mohla nám o sobě něco říct a představit se, protože věřím, že má co nabídnout v oblasti toho téma vlastně zdraví koní. Takže já jsem se přihlásila na její webinář, vyslechla jsem si webinář a věřím tomu, že tenhle webinář by měl slyšet každý především majitel koní. Já bych chtěla říct jako každý možná léčitel nebo i veterinář, ale dobře, dejme tomu, pojďme říct, že i ten majitel koní. Je to prostě protože Bára se dívá na léčení koní trochu jinak, než jsme zvyklí. A já bych chtěla, aby prostě se o tom dozvědělo více lidí, aby nám Bára o tom možná tady něco řekla, takže Baru, klidně se nám představ vlastně, co je ta tvoje práce. Tak ďakujem za slovo, Hani, Evi. A som rada, že som dostala pozvanie k vám do tohoto podcastu. Tak teda, jak hovoríš, najskôr by som pár slov o sebe povedala. Takže ja som prvotným povolaním veterinárka. Vyštudovala som v Brne. Už je to 14 rokov, čo pracujem ako veterinár. A po škole som sa teda hneď odobrala do Nemecka. Ja som tam už počas školy aj absolvovala mnohé stáže a tak ďalej, takže v podstate to bolo pre mňa ako také relatívne jednoznačné. No a tam som začala pracovať ako veterinár v takej jednej súkromnej praxi. A najskôr som si myslela, že aké je to skvelé, že proste som veterinár, robím to, čo som vždy chcela a svet je krásny a ružový. A potom som proste si všímala v tej mojej práci, že sú také vždycky nejaké prípady, ktoré proste nezapadajú do tej schémy predpísanej, nefungujú tak, jak by mali a proste to bolo niekedy také frustrujúce, niekedy to bolo také, že ako som pochybovala, že či to naozaj všetko tak, jak robím, je úplne správne a potom som sa tak ako začala trochu zaujímať o alternatívne možnosti, však samozrejme človek aj číta tak pomimo a ako mnohé veci proste mi tak nejak začali ma zaujímať viacej, že teda by som mohla skúsiť niektoré veci aj nejak inak riešiť, nielen takým tým klasickým, že lieky proti bolesti, antibiotika a kortizón. To je taká tá svätá triáda veterinárnej medicíny. No a tak som sa vlastne dostala k tejto alternatíve. V podstate to bolo úplne na začiatku s tým, že
ma začali hlavne deprimovať tie prípady krývania, kedy kone v podstate ako sa človek na to pozrel, ale prvé, čo sa urobil, proste dali lieky proti bolesti a týždeň sa počkalo a keď to zabralo, tak super, keď to nezabralo, tak potom sa hľadalo ďalej. A to mi bolo také, že no také až trochu trapné niekedy. A, tak, a, tak som... co teď si říkala za tu nemoc? Nebo co to bylo? Kulhání. Kulhání, jo, dobrý, jenom pro nás. Sorry. Jasné. No a ja som sa potom dostala ako, tým smerom k osteopatii. To je v podstate niečo jak fyzioterapia, len teda taká kvázi ešte trochu viac rozšírená do hĺbky, je to takéto naprávanie kostí kvázi. No a tam sme sa ako učili kvázi, jak ten celý organizmus funguje. A to ma zase tak trochu viacej posunulo a aj mi dodalo tak odvahu, ako naozaj hľadať v tom, že teda jak to funguje aj v tej vnútornej medicíne, hej, lebo tá osteopatia to je viacej ako na ten pohybový systém. No a táto alternatívna medicína, o ktorej teda je reč, tak to je skôr na tie vnútorné choroby, hej. To sú choroby typu astma, chronický kašel, chronický prújem, rôzne laminitidy, rôzne exémy, tumory, čokoľvek proste, ktoré veci nie sú také, že Ježiš, teraz mu je zle zrazu a musíme rýchlo niečo robiť. Není sú také tie akútne prípady, ale skôr sú to také tie prípady, ktoré sa rozvíjajú týždne, mesiace, roky a kde proste vidíme, že tomu koňovi ako není dobre, ale častokrát ani sa nedá jednoznačne povedať, že dobre, že vlastne je mu toto. Niekedy sú to len proste taká súhra symptómov, ktoré sa ani nedajú zaradiť do nejakej diagnózy a to je v podstate, ja som to aj v tom webinári tak povedala, sa to dá zhrnúť pod názvom, že cokolitída. Takže v podstate všetky nejaké tie symptómy od napríklad len proste zhoršenej nálady, po zhoršenú výkonnosť, po zhoršený stav, ja neviem, srstí, kopít, proste čohokoľvek, až po teda naozaj samostatné diagnózy, ktoré ale napriek tomu tiež majú rôzne formy. Není, hej, niektorý koň napríklad s kašlom, niektorý kašle v stajni, niektorý kašle, keď sa pohybuje, niektorý kašle keď žere, niektorý kašle, keď, ja neviem, vonku fúka vietor. Hej, čiže sú to rôzne také formy toho istého, ale tieto formy, prečo sa vlastne líšia, tak na to majú tiež rôzne faktory vplyv, hej. A tie faktory tiež treba ako si byť schopný nejakým spôsobom uvedomiť, rozpoznať a využiť kvázi tieto znalosti k tomu, aby sme to správne dokázali zmanéžovať. Takže v podstate ten seminár alebo webinár bol o tom, že sme išli takým letom svetom týchto civilizačných ochorení a hlavne ako chápať tieto ochorenia z toho celostného pohľadu. V podstate vôbec to ozrejmenie toho celostného pohľadu bolo tým hlavným mojím cieľom, pretože ja v podstate tiež na začiatku ešte, povedzme, že teraz robím to asi 5-6 rokov. A na začiatku som tiež samozrejme veľa študovala a hľadala si informácie a proste bolo to pre mňa, že čo je to vlastne ale to celostné, akože jak to v podstate, jak to uchopiť, hej. A v podstate v tomto webinári som sa snažila presne tieto moje otázky, s ktorými som sa ja potýkala pred tými pár rokmi, artikulovať, pretože som si skoro istá, že v podstate to je aj pre väčšinu ostatných hľadajúcich ten najväčší problém, že toto pole je tak široké, že je veľmi ťažké niekde proste začať a nestratiť tú červenú niť, ale v podstate ísť celé to kolečko z jednej strany až do konca, tak aby to nejakým spôsobom dávalo zmysel. Takže v podstate to bolo cieľom, no a plus teda aj ukázať nejaké možnosti, ako si svoj pomocne v takýchto prípadoch zlepšiť tú situáciu, čo v podstate človek môže sám robiť, aké sú postupy, doporučenia, možnosti, idei a tak ďalej.
Mhm. Mě třeba, jestli k tomu můžu dodat, jak vlastně Bára jakoby otevřela oči v tom, že my jsme zvyklí tady na jednu věc, jako u lidí třeba už si to tak trochu jako uvědomují, ale u toho koně ještě mi to tak jako nedocházelo, nebo možná je to pro člověka těžší to tam fakt jako dát do té praxe, že my jsme zvyklí na to, že když prostě se objeví něco, že jo, nějaká nemoc, ať je to, nevím, dejme tomu, kuň má nemocné oko, že jo, nebo prostě má nemocné kopyta nebo něco, tak my jsme jako zaměření právě jako na to, že teda budeme řešit ten problém vlastně, tak budeme řešit ty kopyta. A to tam jako Bára krásně nám jako všem vyrazila dech, že vlastně to jako takhle úplně jako není, jo? Že se zaměřujeme na, nebo ona se vlastně zaměřuje na celé to tělo a ona vidí ona to vidí v celém tím těle a to si myslím, že to je to, co chybí jako nám. Já úplně nechci říct jako i těm veterinářům, jako nebudu to tady asi úplně tohle, ale že prostě chybí to poznání, že je to o celém těle, že to není, že si tady vezmeme tuhle jednu věc, ale chápeme to jako celý ten organismus, který právě má hrát v nějakém souladu a když my jako to nedáme do toho souladu, že jo, a budeme jenom se snažit nějak potlačit jako tu nemoc nějakým způsobem, že se nám stejně bude stále vracet, tak to jako nedává vlastně vůbec smysl, že? Že vlastně je to o tom, Evi, jestli teď můžu třeba tobě, nebo těm, co nám poslouchají, těm, co nás poslouchají, tak je to o tom zaměřit se na celé to tělo, celý ten organismus. Aspoň takhle je něco, co si já odnáším z toho webináře. A když říkáš jako to celé tělo, celý ten organismus, tak o čem se bavíme vlastně, jakoby, co vlastně si ten člověk má pod tím představit teďko, jakoby. No, pokiaľ môžem teda ja, tak v podstate to je presne tá otázka, s ktorou sa všetci, ktorí sa ako túto tému začnú zaujímať, potýkajú najviac, že čo v podstate to znamená vôbec to celé telo. A ja som to tam uviedla na takom príklade, ktorý som nazvala záťažový súd alebo súd so záťažou, hej, kde si možno predstaviť to telo ako proste súd, do ktorého sa zmestí nejaký objem vody, hej, ten súd má rôznu kvalitu, rôznu konštrukciu a v podstate všetko to, čo zažívame počas toho svojho života, všetky tie toxíny, s ktorými sa stretávame, či je to v potrave, či je to v pôde, či je to vo vzduchu, vo vode, elektromagnetické žiarenie, všetko toto proste na to telo vplýva a možno si to predstaviť ako v podstate takú vodu, ktorá do toho súda nateká a ten súd plní. A v momente, keď ten súd pretečie, tak to, čo kvázi pretečie, možno označiť za tie symptómy, ktoré vznikajú. Hej? A ide o to, že to celé telo je v podstate ten celý súd. Hej? A tá záťaž sa v tom súde aj samozrejme ako rovnomerne rozprestiera, hej, zaplňa to celé telo rovnomerne. Samozrejme, v skutočnosti je to tiež niektoré orgány alebo oblasti trochu viacej ako iné, hej, niektoré sú predisponované tým, že sú napríklad majú väčší obsah tuku, väčší obsah vody, to záleží už na tom, ale dá sa povedať, že v podstate rovnomerne tie toxické záťaže to telo vyplňajú, hej, a to telo má v podstate len jednu možnosť týchto toxických záťaží sa zbavovať a to je detoxifikačnými procesmi, čiže cez játra alebo ladviny. A pokiaľ tieto nefungujú správne, tak v podstate tá detoxifikácia prestáva fungovať a to telo sa plní rýchlejšie tými toxínmi, než je schopné ako odvádzať. No a v prípade teda, že to zaplnenie dosiahne tú kritickú mäs, tak v tom momente začnú vznikať symptómy. A tie symptómy samozrejme záležia na tom, aké boli tie toxíny, hej, aká je tá rezistencia toho tela, aké sú vonkajšie podmienky, čokoľvek, hej. A to treba samozrejme potom si už trochu viacej aj uvedomovať, ale tá hlavná myšlienka je, že v podstate všetko to, čo pôsobí toxicky na telo, tak sa v ňom kvázi zhromažďuje a v určitom momente spôsobuje nejaké symptómy alebo vyvoláva nejaké choroby. Hej, to je v podstate aj podstata tých chronických ochorení, že oni sa nevyvinú, že ako včera som bol ešte 100% zdravý a dnes mám
alergiu, tumor, čokoľvek, hej. To je v podstate to, že sa to vyvíja v tom tele nejakú dlhšiu dobu, ale veľmi často to, alebo v podstate skoro vždycky, to na začiatku sa vyvíja tak povediac ticho, bez nejakých extrémnych príznakov, extrémnych symptómov. Častokrát ako človek alebo aj zviera sa cíti naozaj ako 100%. A v podstate potom to ako keby zrazu dojde, tak povediac, jak cez noc, ale v skutočnosti tie poruchy, ktoré sa tam zhromažďovali, tak tie sa tam zhromažďovali už o mnoho dlhšiu dobu. A v podstate to všetko sa snažím teda vysvetliť nejak logicky, aby to človek pochopil. Není to len pre terapeutov, je to naozaj vhodné, myslím si, že aj pre laikov, majiteľov koní, ktorí proste hľadajú nejaké možnosti, ako inak riešiť problémy, ktoré ich kone majú, tak, aby to dávalo zmysel. Hej. Čiže najdôležitejšie samozrejme je zdravie čreva, to tam tiež na niekoľko slajdoch vysvetľujem, ako to celé spolu súvisí, hej, že tie mikroorganizmy, ktoré sa tam nachádzajú, ten imunitný systém, ako sa v podstate, jak to povedať, udržuje tá rovnováha v podstate medzi zdravím a medzi chorobou, hej, že teda z čriev pochádza to také základné zdravie, respektíve nastavenie na zdravie alebo nastavenie na chorobu, ktoré sa potom šíri teda tým celým telom. Tak dúfam, že to dáva potom ku koncu aj zmysel. Samozrejme na začiatku je to množstvo pojmov, množstvo informácií, množstvo tu, tam, onam, ale v podstate ako už tak v tej polke toho webinára to začne ten obraz tých puciel skladať a myslím, že potom to aspoň koľko toľko dáva nejaký ucelený obraz o v podstate tom všetkom. Můžu mít jenom otázku. Jasne. Takže, dobře, takže se vlastně jako zaměřujeme na ten celek toho těla. A ty vlastně jako, jak to teda pak řešíš? Když teda už to neřešíš těma jako tou světovou trojkou, nebo co tam, ty léčiva. Svatou trojkou, jasné. No, svatej trojke sa snažím vyhýbať. V podstate tam je tiež jeden zo slajdov, ktorý sa volá, že čo nefunguje správne. A to sú v podstate tie telesné procesy, ktoré sú nejakým spôsobom tými toxínmi, tými záťažami proste poškodené, hej. A tam patrí napríklad zhoršená detoxikačná kapacita játer, prekyselenie pojiva, patrí tam zhoršená funkcia hormonálnych hormónov proste. Proste čokoľvek, celá lista všetkých rôznych funkcií, a to je dôležité, že najskôr v podstate vždy je nejaký problém s funkciou, ktorý potom nasleduje nejaká štruktúrálna zmena, hej, proste poškodenie tej štruktúry. A tieto funkcie, ktoré sú tam teda vymenované, tak tie je možné vhodnými diagnostickými metódami zistiť teda stav, hej, ako to v tele funguje a potom podľa toho zostaviť tú terapiu. Hej, čiže tiež sa tam bavíme aj o možnostiach diagnostiky. Hlavné teda 3 možnosti som tam predstavila, jednak je to klasické laboratórne vyšetrenie a s jeho prednosťami a nedostatkami. Potom je to mikroskopia v tmavom poli, to je také už asi menej známa možnosť, je to v podstate klasická mikroskopia, len sa nepozoruje kvázi objekty v priamom svetle, ale to svetlo sa tam tak láme špeciálne a v podstate my máme možnosť tak pozorovať živú krv, hej, a jej funkcie, ako je v podstate rezistentná voči rozkladu, voči tomu, že sa nenachádza už vnútri tela, že v podstate na ňu pôsobia vonkajšie podnety typu zmena teploty, zmena toho okolitého vzduchu, hej, vysychanie a tak ďalej. Takže v podstate vidíme tam, ako sa tá krv správa v čase. No a ďalej tam predstavujem tam biorezonanciu, čo je tiež taká
povedzme, že pre mnohých asi kontroverzná ezoterická metóda, ale v podstate predstavujem tam aj, alebo snažím sa vysvetliť, na akom základe ona funguje. Čiže v podstate není to nejedná sa o žiadny hokus pokus, je to naozaj solidná vedecká báza. V podstate funguje to na princípe kvantovej mechaniky a kvantovej fyziky, za ktoré boli aj udelené Nobelové ceny, takže je to naozaj povedať normálna veda, len pre mnohých ešte kontroverzná. A jakže se to jmenuje? Jak se říká, se to jmenuje? Biorezonancia. Jo, ale to zní tak podobně, jak... Nevím, co se chtěla jako ujistit. Jasné. Děkuji. No a potom v podstate na základe tých výsledkov, ktoré nám teda tá diagnostika nejaké dá, tak v podstate na základe toho je možné zostaviť vhodnú terapiu, ktorá zahrňa samozrejme všetky tie, povedzme, poškodené funkcie v tom tele, ktorá ich proste obnovuje. Hej, a potom v podstate aj zakončujem ten webinár tým, že ešte raz opakujem, že v podstate telo na to, aby sa uzdravilo, tak potrebujeme mu dodať to, čo mu chýba, potrebujeme odstrániť to, čo ho poškodzuje a potrebujeme zregulovať ten zvyšok, aby sa správalo v podstate tak, ako sa má, aby niekde kvázi nebolo lenivé alebo nebolo moc hyperaktívne. A ono väčšinou potom to zdravie, tak povediať, sa samé od seba obnoví. Hej. V podstate tá samoregulačná a samoliečebná schopnosť toho organizmu sa tou našou terapiou aktivuje a telo v podstate nájde to zdravie samé tak povediac. Čiže my mu k tomu len dopomôžeme. To je zajímavý. A jak třeba Hanky problém bychom řešili? Ani. Já jsem zdravá, doufám. Já myslím, teda já nevím, jestli má... Dobře, tak řekni nějaký, nemyslím Hanky problém, ale jako, když bys řešila nějaký problém, já nevím, třeba, řekni nějaký příklad. No, môžeme o tom Haninom koňovi naozaj sa aj pobaviť. No, to je vlastně o to, že já si myslím, že Bára to má krásně v tom webináři vysvětlené a vlastně popsané všechny tady ty různý příklady, takže tam je těch příkladů více, takže si myslím, že každý ten majitel, co se třeba potýká s něčím, tak si tam jako najde vlastně, co se týče tady těch civilizačních onemocnění. A nejenom jako bych chtěla vlastně podotknout, což jako úplně nevím, jestli je dobré to říkat, protože by pak Baru asi neměla volnou hodinku, že vlastně je, nebo co jako obdivuju na Báře, nebo mně přišlo hned ze začátku, když jsme jenom se kontaktovali na základě toho, že bych se ráda přihlásila na webinář, tak je vlastně ta její ochota a vlastně ta otevřenost vůbec ti jako poradit, jako jo, říct ti přímo, co ti může pomoci, co může pomoct tému tvýmu koni, jo, nehrát to jenom na to prostě, tak přihlás se na webinář a tam to uvidíš, což by klidně jako mohla, nemusela by se mnou ztrácet čas, takže já bych tady chtěla vyzdvihnout vlastně, že i tu její osobnost, jo, že mě to hned neskutečně zahřálo na srdci, že to vůbec takhle může být, že někdo má tu ochotu ti pomoct, jako, a že to dělá z toho srdce. To já tady jako vnímám, že Báře jde o ty koně, jako jde jí o to, aby těm koním bylo dobře. A to je za mě jako neskutečně hezký. A proto bych chtěla, aby se to dostalo k více lidem. Jenomže pak budeš muset naklonovat, jo, chudínku, pak každý no. Jo, ten deň má naozaj len 24 hodín deň, takže... To je právě to, že jsem říkala, nevím, jestli to mám říct nahlas. Takže jako, když Bára vám neodepíše, prostě berte to tak, že už jste 1001. za ten den a už to prostě nepůjde. Jo, takže... jako niekedy to naozaj tak, že musím trochu to regulovať, ale jako pokiaľ mám kapacitu, tak samozrejme. Ale to je teda teď ta otázka vlastně, Baru, jestli
ty jsi mi vlastně řekla, že by se to asi nemělo úplně tak řešit ve smyslu, že to shrneme do toho webináře, že já jsem ti řekla, tak Baru, vlastně teď se podívám teda na ten slide v tom webináři a podle toho já se můžu řídit, že na jednu stranu ty bys řekla ano, můžeš, ale zase, když každý s tím koníkem asi řečí, přestože se jedná třeba o o nějaký to civilizační onemocnění, tak ty jsi to popisovala tak, že stejně asi to je prostě úplně rozdílný a že je tam právě o to, že se jedná o ten individuální přístup, kdežto u té veteriny oni mají jasně dané pravidla toho léčení, jak jsme se bavili, ale takže ty to jako vnímáš inak, že, tady tohle. Hej, ako je pravda, že v tej medicíne proste platia nejaké štandardy kvázi toho správneho prístupu, tak povediac, hej, čiže on tam naozaj doporučené a schválené postupy, ktoré by mali aj tí veterinári alebo lekári proste dodržiavať a ktoré by sa mali riadiť. A samozrejme, keď to teda všetko tak urobie, jak to je napísané v tých postupoch, tak v podstate postupovali lege artis a takzvané liečili správne. Či to vedie k želanému výsledku, alebo nevedie, to už je druhá vec. S tým samozrejme súvisí potom ešte zo pár ďalších vecí, typu aj ako sa tieto postupy vytvárajú, na základe čoho a tak ďalej. Ale v podstate tieto postupy sú skvelé v akutných prípadoch. Hej, keď máš proste život ohrožujúci stav, tak je skvelé mať nejaký postup, ktorý ti povie hodnota táto je X, urob toto. Hej, proste, že nemusíš nad tým dlho rozmýšľať, že je to veľmi automatizované a naozaj to šetrí čas a zachraňuje to život, pretože vtedy môže ísť častokrát naozaj o sekundy alebo o minúty. Takže v tom zmysle je to absolútne opodstatnené. Ale pri týchto chronických ochoreniach tam presne, jak Hanka aj povedala, tam nemáš skoro nikdy ako pacienta takého toho vzorového, na ktorom by si mohla povedať, že ako dobre, tak tento má toto presne tak, jak je to učebníci, tak keď ho teraz budeme presne učebnicovým spôsobom liečiť, tak ako 100% sa vylieči. A to tak není. Tam vždycky proste ten súd s tou záťažou, ten je vždycky tak individuálny. Tam naozaj stačí len, ja neviem, že napríklad v jednej stajni, ale jeden kôň stojí na začiatku stajne, hej, má okno, druhý kôň stojí v strede stajne, nemá okno, po prípade sa tam ešte nachádza vedľa neho sklad sena, alebo čokoľvek, hej. Proste naozaj to sú také fakt jednotlivé odchýlky, ktoré tam majú na to vplyv. A hovorím, v podstate, ako, samozrejme, že by sme sa mali snažiť o to nevystavovať to telo tým toxínom zbytočne alebo nadmerne, ale v podstate, keby to napríklad aj s tou alergiou tak bolo, hej, že tá alergia na ten prach alebo na čokoľvek proste spôsobuje ten problém, tak by teraz museli byť proste všetci v dotyku alebo v kontakte s prachom dušný, hej, a to není tak. Proste máš kone, ktoré môžu stať v prašnom prostredí, ako nikto nič nerobí. A máš koňa, ktorého len trošku ako prejdeš tým senom a ako už hneď z toho kašle. Takže v podstate sú to veľmi individuálne vplyvy, ktoré áno, je treba uvažovať, ale v konečnom dôsledku je treba pracovať presne z tej opačnej strany, hej. Čiže v podstate ako treba to telo podporiť v tom, aby ono to lepšie zvládalo, tie vonkajšie vplyvy, aby lepšie sa detoxikovalo, aby tá jeho konštrukcia bola odolnejšia. Hej, my sme sa tam rozprávali napríklad, že nedostatok živín v podstate oslabuje tento súd, oslabuje jeho kvalitu, tak aby v podstate to telo bolo rezistentnejšie, hej. A tie postupy na to, ako to telo urobiť rezistentnejším, tie sú v podstate plus minus vždycky rovnaké, hej. Samozrejme, že poviem teraz veľmi čistý príklad, hej, máme napríklad spirulínu a chlorelu. To sú také dve veľmi podobné riasy, ktoré sa dajú použiť na vyťahovanie toxínov z tela, hej. A okrem toho podporujú aj teda stav čriev, hej, zlepšujú tam tú mikroflóru a tak ďalej. Ale predsa len je medzi nimi trochu rozdiel, hej, napríklad chlorela je viac
podporuje na to vylučovanie, hej, viacej vyťahujete toxíny, kdežto spirulína ako skôr dáva telu ešte naviac rôzne minerálne látky a vitamíny, hej. Pritom sú skoro identické, ale sú tam také drobné detaily, hej, a tam áno, to je zase potom ten spôsob, alebo teda ten náhľad individuálny, vedieť sa správne rozhodnúť, dobre, potrebujem teraz tú funkciu, alebo teda to, ako pôsobí viacej tá spirulina alebo tá chlorela. A to je samozrejme potom už všetko jednak o skúsenosti a jednak o tej správnej diagnostike, jak sa k tomu všetkému dopracovať. Mě by zajímala jedna věc, to je taková divná otázka, ale narazila jsem na ní. Jsou pro koně funkční probiotika, takový ty živý kultury? Áno. Nějaký tak, já teď nevím, jak se to jmenovalo zrovna, ale prodával se... Probiotika. Máš pravdu? Áno. Napríklad, čo mnoho ľudí tiež asi nevie, rôzne tieto alergické problémy, hej, či astma, či ekzémy, sú často napríklad spôsobené prerastaním nevhodných baktérií v čreve, ktoré môžu produkovať nadmerne histamín. A v momente, keď ten histamín telo proste nedokáže odburávať alebo nedokáže ho správne vylučovať, zase sme tam, tak sa tento hromadí v tele a spôsobuje, že proste vznikajú tieto symptómy. Hej. A už len tým, že obnovíš tú rovnováhu v tom čreve tých mikroorganizmov, tak v podstate tým, že znížiš množstvo tých histamín produkujúcich baktérií, tak dokážeš znížiť tú intenzitu tých symptómov až do nuly. No jenom, že jsem slyšela, jako, že to je jenom nějaký jako marketingový, jo, jako... Takto, je treba vedieť samozrejme, ktoré probiotika tiež pri ktorých problémoch sú vhodnejšie. Hej. Tie jednotlivé, to sú teraz v podstate relatívne nedávne výskumy, ktoré sa robia na tie jednotlivé kmene. Hej, že máš napríklad... Wow. Akkermansia mucidinofila. Bože, jak sa to presne volá. Tá je napríklad zodpovedná za produkciu hlienu, ktorý potrebuješ na to, aby, jak to povedať, ty na tých črevách tie všetky veci, ktoré príjmaš s potravou, nielen tie dobré, ale aj tie zlé, aby proste neprenikali ďalej do organizmu. Hej? A keď tejto Akkermansie máš málo, tak proste budeš mať väčšiu záťaž toho tela. Keď ju pridáš, tak zase ona tým, že bude viacej produkovať toho hlienu, ktorý chráni tú sliznicu, tak v podstate si znížiš tú toxickú záťaž. Skôr je potom problém s tým, že tieto probiotika nie vždy v dostatočnom množstve prechádzajú cez žalúdok. Hej. Tam tá žalúdočná kyselina väčšinou toho 95% proste zlikviduje. Ale aj tých 5%, čo prenikne, je lepšie ako nič. Okay. No, mě vlastně, jak se Evi ptala teď na to, jestli ty probiotika, jestli to taky není jenom jako něco z toho marketingu, mě napadla pár dní zpět otázka, na kterou jsem se vlastně Báry chtěla zeptat, tak teď mám tu příležitost, že to stejné, protože Bára doporučuje různé jako vitamíny potom, že jo, a tak mě to stejné napadlo i s těma vitaminama, protože u lidí vím, že občas jako víme, že se prodávají různý doplňky stravy, že jo, který ne úplně asi nám něco ve skutečnosti dají. Tak jak je to vlastně u těch koní, jakože dívat se po konkrétní značce, nebo když už teda doporučuješ, dejme tomu nějaký C, nebo doporučuješ nějaký ten vitamin, tak zaměřit se i na to, jako jaká ta kvalita tam je, nebo koupit cokoliv? Každopádne kvalita má veľký vplyv. Aj keď myslím si, že v súčasnosti, ako pokiaľ to není taký produkt, že za 3 koruny, tak v podstate kvalita je priamomerná cene, dalo by sa povedať jednak. Ale na čo sa je o mnoho dôležitejšie zamerať,
je množstvo tohto produktu, alebo teda toho vitamínu, toho minerálu v tom krmive, hej. Pretože oni ako častokrát, povedzme, že propagujú to tak, aby to vyznelo skvele. A ja teraz uvediem taký príklad, napríklad zinok. To je taký, podľa mňa, dosť názorný príklad, hej. Ako zinok je dôležitý pre imunitný systém, pre kožu, pre oči, pre sliznice, pre kopytá a tak ďalej. A normálna potreba zinku na koňa je asi 600 až 900 mg denne. V takých tých ako obyčajných krmivách môže byť, že tam je uvedené, že vysoká dávka zinku. Hej, a teraz proste na tej etikete je napríklad, že 5000 mg. Si povie, že wow, že super, že veľa tam toho je, že skvelé. Ale potom si to, čo už mnoho ľudí nerobí, potom mal by si to prerátať na tú dennú dávku. Hej, a teraz napríklad je to 5000 mg v kile a musíš krmiť, poviem teraz, 50 gramov. Hej. A už zrazu v tom momente to nemáš 5000 mg, ale na dennú dávku toho máš 250 mg. A 250 mg je už proste málo. Samozrejme, niečo sa nachádza v sene, niečo sa nachádza v tráve, niečo sa nachádza ešte v tom ostatnom krmive, ale povedzme, že vychádzajme z toho, že proste je to málo, je to nedostatočné. To je jedna vec. A druhá vec je aj napríklad, akú formu používajú v tom krmive. Hej. Máš proste anorganické formy, to je napríklad zink sulfát, zink oxid, zink karbonát, moc sa nepoužíva, ale povedzme tieto dve. A tie v podstate tým, že sú anorganické, telo ich skoro ani nedokáže využiť, pretože je to veľmi energeticky náročné pre neho tie minerály keby extrahovať z tej potravy. Alebo teda z toho minerálneho krmiva. Keď sa používajú organické zlúčení, hej, to je napríklad zink chelát, zink malát, zink fumarát a tak ďalej, tie už sú naviazané na aminokyselinu nejakú, ktorá tým, že je v podstate telu ju rozpoznáva ako niečo, čo by same mohlo využiť, niečo, čo je, tak povediac, priateľské, tak je pre ňoho o mnoho jednoduchšie tento komplex trebať. Hej? Čiže sa zvyšuje dostupnosť a zvyšuje sa tzv. Teraz mi to vypadlo to slovo. Biodostupnosť. Asi to bude také najlepšie. Ktorá je naozaj potom rozdielna. Napríklad pri tom zink oxide je to nejakých 10% a pri tom zink cheláte je to cez 60%. Hej? Čiže v podstate aj máš o mnoho menšie straty tým, čo vyjde potom z tela koňa nevyužité takzvané. Hej? Takže aj to hrá samozrejme úlohu pri tom, koľko ten produkt v konečnom dôsledku stojí, ale bohužiaľ sa dá povedať aj často podľa ceny, poznáte ich, ale sú aj niektoré produkty, ktoré sú proste drahé a nesplňujú tie kritéria. Takže každopádne čítať etikety je dôležité. Ale vyznať sa v tom je tiež zase druhá vec. A co předávkování? Predávkovanie, no, tak napríklad pri zinku, áno, 1500 mg denne, to už by bolo predávkovanie, ale nepoznám koňa s predávkovaním zinku. Okay. Ale víš co, tak někdo by mohl chtít jako vytvářet si vlastní koktejl minerální pro koně. Třeba jako kupuje, já nevím, miliardu různých věcí, protože to někde viděl. A jestli to pro toho koně má jako nějaký efekt dobrý, špatný, jako když to prostě děláš úplně jako... No, to je problém, keď o tom nemáš informácie. Jako keď vieš, čo robíš, tak si myslím, že to není špatné, hej. Keď si sám zmiešaš, pretože aj tie komplexné minerálne krmivá, ako vždycky sa tam dá niečo zlepšiť, hej. Napríklad skoro žiadne, teda v podstate žiadne minerálne krmivo neobsahuje tieto omega masné kyseliny, hej. A to je pritom tiež dôležité. Alebo neobsahujú fosfolípidy, alebo neobsahujú
sekundárne látky, tieto rastlinné, alebo antioxidancia, niektoré špecifické, hej. Áno, je tam vitamín C, je tam vitamín E, to je taký ten základ, ale oni ako samé o sebe nie sú až natoľko účinní. Napríklad vitamín C je skvelý v kombinácii s OPC, to je ten extrakt z hroznových jadierok. Hej. Tam sa zvyšuje jeho účinnosť 100-násobne. Takže, ale to sú informácie, ktoré ako člověk prostě musí si někde získat, někde načítat, někde se k ním dobrať, no. A ty bys doporučila prostě tomu člověku, než začne podávat nějaký tyhle ty doplňky, udělat nějaký ten test třeba? Každopádne je to vhodné, hej. A napríklad, čo sa týka zinku, to není nejaký extrémny problém. Skoro všetky kone majú zinku nedostatok. Ale napríklad taký selén, tak tam už relatívne je rýchlo a jednoducho sa dostať aj k predávkovaniu naozaj. Takže tam je dobré aj vedieť, aké tie hodnoty ten koň naozaj má a koľko mu naozaj aj treba. Setkal jsi se někdy s nějakým předávkováním? Selenom? Jo. A jak se to projevuje? No, práve, že sa to neprejavuje typicky. To sú kone proste, ktoré majú zhoršené imunitné funkcie, zhoršené funkcie kože, kopít, srsti, hej, čiže v podstate majú tie lámavé kopytá, majú rôzne problémy s kopytnou stenou, dokonca laminitídy môžu sa z toho vyvinúť. Ďalej majú takú proste náchylnejšiu kožu k tým rôznym exémom, takému tomu šupinateniu, čo sa imunity týka, tak tiež zhoršené imunitné funkcie. Môže to napríklad sa prejavovať aj ako zhoršená kazivosť zubov, zhoršené funkcie očí, hej, že proste majú častejšie zápaly, že napríklad zhoršená funkcia pojiva, hej, pretože zase to sú tie informácie, aby človek vedel, čo všetko jednotlivé prvky robia, tak napríklad selén vytesňuje síru a síra je dôležitá v tých všetkých proste stavebných kameňoch toho tkaniva, hej. Čiže napríklad zo síry, alebo síra je dôležitá v kolagéne, v elastíne, v týchto všetkých proste pojivách takzvané, hej. Čiže všade, kde ten selén vytesní tú síru, tak to nebude fungovať. Hej. A v podstate pojivo je všade. Takže je ťažké povedať, kde sa to presne prejaví, ale ako prejavuje sa to. A problém je, že to tiež tie symptómy spadajú do tej cokolitídy, takže rozpoznať to je niekedy naozaj na prvý pohľad neúplne jednoduché. Anko, máš nejakú otázečku? No, otázku asi nemám, ale nevím, jak to vnímáte, jestli už to povedeme trošku ke konci, tak bych možná zmínila, že stojí za to určitě účastnit se webináře od Báry, protože může to každému majiteli přinést důležité informace, jak vlastně s tímto naložit, jak si pomoct, jak pomoct koni, pakliže u něj pozoruje nějaké problémy, pakliže ne, tak je to samozřejmě v pořádku, ale myslím si, že informace jsou natolik zajímavé, že se hodí i v případě, kdy člověk momentálně třeba nic řešit nemusí. Takže Bára si myslím, že bude pořádat dál, že to má smysl, takže kdo by chtěl se účastnit webináře, tak bude možnost nadále. Takže to je asi... A jak Báru, jakým způsobem se s ní dokážeme jako spojit, nebo jak se k těm webinářům dostat? Tak ja to väčšinou nejakým spôsobom dávam do online prostredia. Každopádne v blízkej dobe, ešte nie dneska, zajtra, ale v blízkej dobe to bude tiež vyvesené na mojej web stránke. Čož tak narýchlo www.ferdeosteo-sakoman.de. Tam to bude ďalej na Facebooku
Tam som tiež tvrdé osteopomočka Sakoman, alebo niekde od známych, záleží na tom. A v podstate tam budú informácie, kedy ktorý webinár alebo seminár sa bude uskutočňovať. V najbližšej dobe tento základný webinár o týchto civilizačných ochoreniach bude 18. dubna, to je v sobotu, asi za 2 mesiace. Tak kto by mal záujem, tam sa môže prihlásiť. A potom teda vzhľadom na veľmi pozitívne odozvy som sa rozhodla, že niekde od leta by som robila také konkrétnejšie webináre k jednotlivým témam, ktoré by v podstate rozpracovávali ďalej trochu detailnejšie tie témy, o ktorých sa v tom základnom seminári hovorí, len proste z dôvodu časového a nie je možné ísť až do takej hĺbky. Takže tie by boli potom tak na 3-4 hodiny. Asi niekde cez týždeň na večer. To už by sme sa nejak dohodli potom konkrétnejšie. To je zatiaľ taký plán, taká idea. Jo, A no. ještě Baru, teď mě napadá vlastně, kde byl, protože dneska bych to brala tak jako seznamovačně, aby možná, kdo si tohle poslechne, tak možná více jako by znal ten tvůj příběh. A mně se tam nabízí otázka, jako kdy byl ten zlom, kdy ty jsi vlastně šla do té běžné teda veterinární praxe a pak si podle mě uvědomila, že to chceš nějakým způsobem jako dělat jinak, nebo myslím si, že jsi byla takový ten typ, který zkoumá ty věci více jako do hloubky, že tě to zajímalo jako více, než jenom tak jako dobře, tak něco jsme se tady na škole naučili a to tak budu dělat, ale někde jsi prostě pocítila takový ten pohon k tomu, že to chceš dělat jinak, jo? Že chceš jít právě do té hloubky, do které podle mě ty jsi jako šla. No, to bolo už o mnoho skorej. To bolo niekde 2008. Som dostala link od jedného známeho na takú, povedzme, veľmi alternatívnu stránku. To bolo skôr akože alternatívna v zmysle skoro všetkého. A čo mňa zaujalo teda, že tam bola aj ako sekcia o alternatívnej medicíne. A ja som si to tak čítala vtedy, to som v podstate bola 2 roky zrovna na škole. A proste už vtedy ma to tak oslovilo a bolo to také pre mňa taký nový svet, ktorý som objavila. A ako porovnávala som to samozrejme s tým, čo sme sa učili na škole a už vtedy som nejak si to vnímala, že ako je aj niečo iné, ale tiež som to proste nedokázala ešte v tej dobe nejak ani uchopiť, ani ako nedávalo mi to taký ten celostný zmysel, alebo respektíve nevytváralo to ten obraz. Hej, boli to vždy len také, že tu niečo, tam niečo, nejaké slovo, nejaká veta možno, ale bez toho, že by to bolo nejaké zmysluplnejšie. Napriek tomu to bolo vždycky už tedy také inšpiratívne. Si hovorím, bože, to by bolo také krásne proste, hej, že ako také prirodzené metódy možno používať. Kdežto na škole to proste vždycky bolo, ako tu máme liek taký, liek hen taký, hej, tu sa vyrába tak, tu sa vyrába onak, hej, tá farmakológia. No a nejak proste vtedy už mi tam chýbalo to prírodné. Proste my sme s prírodou spojení, tá príroda na nás vníma. Tu v Nemecku dokonca je také príslovie, že na každú bolesť rastie nejaká rastlina. A ako čím viacej, aj ja sa ešte o tom stále dozvedám, ako neviem všetko. Bohužiaľ, ešte je toho veľa, čo sa môžem naučiť. Tak proste vidím, že tie možnosti prírodzenej liečby tam sú. Treba ich proste len rozpoznať a treba ich používať. A ještě teda mi tam skočila jedna otázka. Jaký typ majitelů si tě vlastně teď jako k těm koním volá? Jo? Dokážeš to jako rozpoznat trochu, že jako ne každý k tomu je úplně nakloněný? Jako cítíš tam, že si tě volá určitý typ majitele, který je schopný to pochopit? Nebo se ti i stane, že jako se nesejdete v té tvé jako léčbě? Tak áno, určite
to už v podstate človek vníma, jak ten majiteľ je aj všeobecne nastavený, hej. A ako sú samozrejme ľudia, ktorí proste chcú, aby to išlo rýchlo, účinne a hej, kde proste vidíš, že nejaká alternatíva nemá zmysel im ponúkať sa. Ale väčšina majiteľov, ktorí ako toto vyhľadávajú, tak sú majiteľia teda skôr rekreačných koní, ktorých majú ako partnerov, ako priateľov a v podstate oni to začína väčšinou tak, že mi začnú rozprávať tú svoju odiseu, čo už všetko vyskúšali, čo majú za sebou, čo všetko veterinári im ako doporučili robiť alebo predpísali alebo čokoľvek. A že proste to nejakým spôsobom všetko nefunguje. No a že hľadajú nejakú ďalšiu alternatívu a tak povediac už ako vyčerpali všetky možnosti, o ktorých vedeli a že teraz sa dozvedeli, ako že ja teda niečo robím takéto a že či by som im možno nemohla pomôcť. To je v podstate vždy taký ten skoro už pomaly typický úvod. A jak to tak väčšinou prebieha, no. Takže sú to skôr majiteľia, ktorí sú si vedomí toho, že tá klasická medicína im proste nejakým spôsobom nepomohla alebo nepomohla tak, ako by mala a hľadajú proste iné možnosti, pretože v zmysle klasickej medicíny už tak povediac vyskúšali všetko a tak či tak sa ďalej nepohnú. Tady bych chtěla ještě podotknout teda pro posluchače, že Bára v tom webináři představuje konkrétní příklady, kdy se jí podařilo pomoct zrovna tomu koni. Takže tam si můžete i najít vlastně, jak bych to úplně jako chtěla říct, ten happy end, že to jako funguje a že Bára opravdu těm koním pomáhá. Keď ešte môžem povedať, tak v podstate, ja keď som úplne na tom začiatku a sa to snažila nejakým spôsobom, to som ešte vtedy naozaj ani ja nemala nejaké ucelené znalosti o tom, hej, proste to bolo, že len chcem to skúsiť, lebo viem, že tak či tak normálna medicína by proste nefungovala. Mám taký jeden prípad, ten som teda ani nestihla na tom webinári povedať, tam bolo toľko iných vecí. Ale to bol v podstate jeden taký, asi ten prvý taký úspech, ktorý ma v tom ako utvrdil, že to je správna cesta a mi dodal naozaj aj veľa odvahy, aj veľa skúseností som na tom nabrala. Tak to bol kôň, ktorý proste v stajni mali hřibieci, hej, a sa to šírilo proste po všetkých koňoch a všetci mali teda tie uzliny na tekle, hej, túto abscesy a hej, kôň to dostal, pár nejakých dní, týždňov sa s tým prežil a potom sa to vyliečil a proste bol zase normálny, hej. A tento jeden kôň proste, tento mu veľmi dlho vzdoroval, hej, sme si všetci mysleli, že že dobre, že má skvelú imunitu. Až jedného dňa proste začal tak ako chrchlať. Ani nie, že by kašľal, ale proste taký chrčivý zvuk vydával, hej. A oni mi potom teda volali, že nech dojdem sa na neho pozrieť. To bolo v sobotu. Ja hovorím, že teda keby to vydržal do pondelka, že bolo by super, že keby samozrejme nie, tak dojdem ako akutne, ale že nech mi dajú vedieť a že inak sa vidíme v pondelok. No a ja som tam došla a v pondelok v podstate už bol na tom tak, že ten chrčivý zvuk v podstate bol počuť skoro jak traktor a ten kôň dokázal prejsť 20 metrov z boxu na uvazovište bez toho, že by proste sa absolútne nezadýchal a nemal vyplazený, tak povediac, modrý jazyk. A samozrejme to bolo také, že Ježišmaria, že čo to je, že čo ste nepovedali skorej, že no ale že on akože ešte včera vôbec tak strašne nevyzeral, že to dneska. Tak ja som teda ho vyšetrila, som vypočula plúca a srdce, to bolo relatívne OK, hej, a potom normálne sa vypočúva teda aj túto pod krkom. A jak som počúvala túto, tak proste ani som nemusela počúvať, už bol úplne cítiť také trasenie, hej. A ja hovorím, že no to mne sa zdá, že to bude mať proste nejaký ochrnutý tento hrtan. A som mi povedala, že nech s tým idú proste na kliniku, že to môže byť naozaj život nebezpečné.
že neviem, čo tam je, ale proste nechajú robiť endoskopiu, pozrieť a tak ďalej. Takže ho hneď naložili, išli na kliniku, no a tam na to pozreli a zistili teda, že má obojstranné ochrnutie toho farinxu, čiže hrtanu v podstate. On nedokázal, takto, v hrtane sú také dve chrupavky, ktoré sa pri dýchaní proste otvárajú a zatvárajú, hej, ak sa nadýchujeme, vydychujeme. A tieto chrupavky proste sú ovládané svalmi a tam sa stalo niečo, že proste tie chrupavky už s tými svalmi nemohli byť ovládané, oni proste boli skolabované a mal v podstate ako zatvorený vstup do tej dýchacej trubice. Hej, čiže to vytváral taký ten chrčivý zvuk. A v podstate on, ja neviem, z normálneho objemu vzduchu dostával možno 10%. Oni mu teda na tej klinike nasadili antibiotika, samozrejme urobili testy, jedno s druhým, tretím, ale bol tam asi týždeň a nezaberalo to. Proste sa to nelepšilo a oni mi potom volali, že im na klinike dali dve možnosti. Buď ho môžu teda hneď utratiť, alebo ho môžu skúsiť operovať s tým, že šanca, že prežije operáciu je 30% a keď ju prežije, takže šanca 50%, akože sa spraví. Tak sa ma pýtali, akože čo na to hovorím. Hovorím, no ako pri 30% je to dosť zložité. Tak ja som povedala, že ja by som teda skúsila niečo iné a že ako v podstate môže to byť, že 50/50, že ako sú to lepšie šance než s tou operáciou. Tak oni ho teda doviezli domov a ja som mu nasadila, no nie sú to antibiotika, ale sú to také ako antibioticky pôsobiace prírodné prostriedky, hej. A povedala som im proste, že nech má kľud v boxe, nech nič s ním nerobia, nič im ho nenamáhajú, že uvidíme, že keby sa čokoľvek stalo, nech hneď volajú, ale inak sa vidíme za týždeň a uvidíme. No a proste oni to teda všetko zohnali, bolo to dokopy asi nejakých 8 produktov, hej, boli tam samozrejme tiež aj je to minerály, vitamíny, potom tam boli prostriedky na odkyselenie a tak ďalej. No a proste po tom týždni, čo som došla, som povedala, že dobre, že teraz ho proste vytiahneme z boxu a uvidíme. Ja som ho teda vypočula, už tam takéto chrčanie nebolo. A hovorím, necháme sa prekvapiť. Tak sme ho zobrali proste na jazdiareň, tá majiteľka s ním obišla 3 kolečka, ja som ho zase vypočula, všetko bolo v pohode, tak hovorím, že dobre, že skúsime ho dať na lonžku, že uvidíme. Tak proste 3 minúty tam v kroku išiel, ja som zase vypočula, zase všetko OK. Hovorím, dobre, že tak skúsime na kluse, tak urobil 2 kolečka v kluse, potom teda začal zase tak chrčať, hovorím, dobre, že stačí. Ale že proste, už to zlepšenie za ten týždeň proste bolo úplne neuveriteľné. A potom som tam bola ešte 2-krát, vždycky po 2 týždňoch. A v podstate za tých 5 týždňov ten kôň bol 95%. A odtedy proste dostal taký, ako je v mojom, ako vidím ho relatívne pravidelne, minimálne raz do roka tam chodím. A odtedy mu nič není. Proste prežil bez problémov, bez operácie. Hovorím, za týždeň bol v podstate zotavený. A ten trik môj spočíval v tom, že v podstate som iným spôsobom som mu pomohla, aby tie baktérie proste odstránil, pretože oni mu naozaj sedeli tuto na tom hrtane a blokovali tie nervy, ktorými on ovládal tie svaly. A jedným z tých liečiv, ktoré dostal, bolo aj špecifické homeopatikum, ktoré má schopnosť odblokovávať nervy, ktoré sú ako keby zasiahnuté nejakými toxínmi, baktériami, vírusmi, čímkoľvek. Hej. Čiže v podstate to bola taká kombinácia a to je skoro vždycky efekt ten najlepší, že v kombinácii tých vhodných prípravkov proste to telo previesť tou chorobou, hej, previesť medzi tie jednotlivé prekážky a doviesť ho k tomu, aby sa mohol sám upraviť. Takže to bol taký, hovorím, jeden z tých prvých naozaj skvelých výsledkov, ktoré som mala, po ktorých som si povedala, jo, toto chcem robiť. To je super.
Super, krásný příklad. Tak jo, děkujem za to teda. Máš k tomu něco, Evi, ještě? No já jako si myslím, že strašně moc děkujem za to, že Barča nám tady dala kus sebe, popovídala nám tady něco. Právě já jsem vůbec neměla žádný obrázek o Barče, nic, a teď už aspoň ho mám. Stejně tak asi i naši posluchači budou mít, až budou na stejném místě v podcastu jako my. A pokud je něco, co chcete ještě holky dodat, dodejte, a jinak bych to viděla, že se třeba můžeme zase někdy sejít. No, tak pokud po tomhle podcastu nebude Bára zahlcena zprávama, tak třeba ještě se potkáme znovu tady společně a popovídáme si třeba zase. Co ty, Jasné, Baru? ako keď je záujem a každopádne, ako to sú informácie, ktoré proste by sa mali dostať k ľuďom a ktoré ako sú naozaj potrebné. V podstate naozaj čas na takúto zmenu paradigmy a hlavne pri týchto chronických ochoreniach, kde ako väčšina ľudí vidí, že to klasické nefunguje, ale proste nevie, jak inak to robiť. A myslím si, že toto naozaj by mohlo veľmi veľa ľuďom pomôcť a dostať ich z takej tej slepej uličky znova na cestu, kde si želajú byť tým svojim koňom, aby bol zdravý, aby proste zase mali tú radosť, aby nemuseli stále myslieť, že Ježiš a teraz Boh vie, zajtra bude zlé počasie a on zase náhodou dostane ten svoj problém, tak aby proste tieto starosti z toho života zmizli. Že proste sa iba môže človek tešiť tomu, že zajtra bude krásne počasie, tak konečne môžeme sa ísť na vychádzku a nemusíme sa bať toho, že či začne koň kašľať alebo triasť hlavou alebo čokoľvek. Super, Baru, moc děkujeme. No, prosím. Takže my se loučíme s našimi posluchačovi. Děkujeme, holky, že jste byli s náma a budu se těšit zase u dalšího setkání, ať už to bude s kýmkoliv.